No a na trati máme štartové číslo 17, Dušan Pokorný, SDH Vigantice. Zástupca spoza hraníc Českej republiky. Kde takéto súťaže sa robia vo väčšom meradle ako u nás. Aj napriek tomu prišli sem sa zúčastniť a súťažiť. Vidíme, že absolvoval úspešne prvú disciplínu, hadice boli rozvinuté za požadovanú čiaru. Bola tam biela zastávka a teraz sa presúva na disciplínu zbíjanie hadíc. Momentálny medzičas nám ukazuje 38. Pojď, pěkně to matáš. Takže uvidíme, či bude vykonať tento celou tou tratou, ktorá je určite veľmi náročná. Ještě, pojď, už tam pojď. Pojď, ale rozběhni to, pojď. Pojď ještě 3 metry. Pojď. No už tam, pojď. To není všetko. By trebalo dať na válke, nezáklad, čím tu, to má koní. Hej, tak, aj pod vozom si nepúcha, neháže, nevynáša. Pekné, pojď. Dobré, tam. Teď na vrch. Pojď na vrch, pojď, jedu. Pojď a tahej, ale pojď. Taký záber. Pojď po dvou, pěkně jdeš. Pojď, neboj se, pojď. Tak pojď na figurinu. Pojď a beri. Pojď jen po 4 a tahej. Pojď Dušane, ale pojď. Dělej záber. Pojď ještě kousek, skoro tady, pojď do toho. Pojď, skoro venku. Takže, a toto môžu... Dělej. Ja to povedal, že sám má troška zhoršenú... Jsem zpátky kolem kuželu. Tak pojď, ale jedu, záber. Tak a... A jel, pojď zpátky. Pojď, natáhni to. Dobrý, já můžeš. Jednovrstvový zásahový odev, kabát, ktorý je určite... Tak a pojď, jedu, pojď. Pojď, nechni to, ale jedu. Každopádne súťaže, ktoré sa organizujú v Čechách, majú pravidlá potrebné, že súťažníci musia používať zásahový oblek, komplet aj so všetkými vrstvami, kde niekoľko vrstvový, komplikuje a sťažuje závodníkom a súťažiacom. Pojď ještě jednou. Robí tú súťaž ešte ťažšou. U nás, bohužiaľ, tie zásahové obleky nie sú Pojď, rozbehni to ještě, Dušan. rozšírené Pojď, medzi Dušane, dobrovoľnými pojď do toho, hasičmi, preto skoro na konci. sa používajú len málo kedy. Tak pojď a dlouhý krok, pojď do toho. Pojď. Jak kdyby tam byla nafta. Určite je zážitok vidieť Pekné, pojď ale. hasičov s kompletnom zásahovým oblekom s dýchacím prístrojom na chrbte. Dokonca v niektorých súťažiach aj s aktivovaným a s maskou na tvári. Je to ešte oveľa náročnejšie. Dlouhý krok. Pojď. A naozaj to preverí poriadne Dej si pozor, ať odložíš pěkně. Pojď. týchto pretekárov. Tak jde, a pojď. Tak, pěkně. Pojď. A rozběhni A pojď. tu bariéru, ale pojď. Rozběhni to, Dušane. Nesmí se, pojď ještě kousek. Pojď. Pojď do toho. Pojď. Pojď to dáš.
No, super. Přitáhni se. A záber! Já jsem, pojď. Teď do cíle, pojď. Jo, to už je brnkačka. Tak, stůj, nerozpouváš. No pojď.